Pekný neskorý večer. Nike Liga má pred sebou prvú reprezentačnú prestávku a hoci nie všetci jej účastníci odohrali plný počet 6 kôl, to víkendové, teda posledné predškolské, zvládol každý jeden účastník, takže dnes vám ponúkneme plnú porciu skrátených záznamov a máte sa na čo tešiť. Vitajte. Michalovce strelili prvý gól v sezóne, ale opäť nevyhrali. Dunajská Streda má zo 6 zápasov 8 bodov, keď padla v Trenčíne. Žilina si po 4 rokoch odviezla z Trnavy 3 body a vrátila sa na čelo tabulky. Ešte raz pekný večer, vítajte pri obrazovkách. V štúdiu je so mnou Juraj Piroška. Jura, ahoj. Pekný večer. Je to tvoj prvý magazín gól, alebo jeden z mála? Neviem, či nemáme, tak minimálne my máme spolu takto premiéru. Ja máme spolu premiéru a máme premiéru ja osobne aj v magazíne. Výborne. Máš rád takéto formáty, že si za pár minút, za pol hodinku môžeš pozrieť všetko podstatné z kola? Si aj divák, alebo len expert? Tak mám to rád, som si to vždy spomeniem na svoje detstvo, keď sme čakali na tieto magazíny z európskych líg a tam sme celú všetky tie európske lígy pozerávali. Takže aj dnes ozaj vyberieme len to najpodstatnejšie zo 6. kola a nebola núdza aj o prekvapenie a možno náznaky prekvapení, veď tu už sú kompletné výsledky. Takže napokon predsa len jeden tým dokázal vonku vyhrať a bolo to v dnešnej dohrávke, kedy žilinskí Šošoni využili únavu trnavského Spartaka a triumfovali na štadióne Antona Malatinského 2:0. Podbrezová krátko pred koncom viedla na tehelnom poli 2:1, ale napokon odchádza s dlhým nosom domov a smutná, pretože Slovan ukázal svoju kvalitu a vyhral 3:2. Trenčín zdolal Dunajskú Stredu a pripravil jedno veľké prekvapenie, hoci Trenčania v úvode sezóny majú výbornú formu, ale čakalo sa, že sa Dac zmobilizuje. To nevyšlo a Guľovci v 50. zápase Adriana Guľu vo funkcii nezískali ani bod, prehrali 0:1. Košice v dôležitom zápase pokorili Zlaté Moravce 1:0. Skalica vyhrala nad Michalovcami 2:1 a nadviazala na dobrý výkon z minulého kola proti Trnave a Banská Bystrica Ružomberok 1:1. No, bolo to veselé a nebolo by to jednoduché pre Vladimíra Weissa, ak by po tom výprasku, ktorý dostali v pohári, aj napriek tomu, že idú do skupiny Európskej konferenčnej ligy, padli aj spod Brezovou. Určite áno, myslím si, že tréner musel byť ako poznáme na nervy a už ten posledný zápas v Európe nebolo jednoduché to, myslím si, že stráviť, ale majú že šťastie, ale na šťastie pre nich otočili ten zápas, aj keď záver ešte prehrávali a vyhrali a na všetko sa zabúda. Ale podľa mňa to je jeden z takých zápasov, kde aj po víťazstve je umývanie hlav, lebo fakt nechybalo veľa. Určite áno, Slovan by sa nemal akože podľa mňa vyhovárať na nejakú únavu alebo niečo. Ten kader majú široký a mali čas na toto doplniť. Ale povoríme, zvládli ten zápas, určite si to predstavovali, že ho zvládnu skôr ako v posledných minútach, ale na rozdiel od Trnavy alebo od Dunajskej, oni tie zápasy posledné zvládli a majú plus 3 body v tabulke. My náš prehľad začíname zápasom v Banskej Bystrici, kde prišiel Ružomberok, ktorý vyhral zatiaľ len jeden jediný duel. Naopak, Dukla mala výbornú formu. V auguste totiž z 5 súťažných zápasov až 4-krát vyhrala, bola bez prehry a bola favoritom. Výborne to urobil Tomáš Bobček. Šanca Tomáša Bobčeka, ktorý tesne míňa bránu Banskej Bystrice. Obrovská príležitosť, doteraz najväčšia v dnešnom zápase v 18. minúte. Zahomenský. Pekná lopta, šanca, Bystrica vyhráva. 1:0, 24. minúta. Autorom gólu je Španiel Arevalo. Jeho tretí tohto sezóny gól v Nike Lige. Tu sa otvára priestor ešte pre zaujímavú situáciu. Rimarenko. No a chválime. Teraz mu to skoro vrátil. Prepáč, že som ti skočil do rečí, ale normálne to som navrhklo, že ako teraz ti ukážem ja, čo dokážem, ale poradil si s tým Krajčírik. Prvé striedanie v dnešnom stretnutí na strane hostí alebo domáceho tímu. No a my tu máme vyrovnávajúci gól na 1:1 a autorom je Tomáš Bobček. Okamžite po tom prerušení vyšla útočná akcia Liptákov, 52. minúta. Tento muž bol odmenený za ten dnešný výkon a za tú svoju snahu. Slobočník to urobil fantasticky, no a Martin Rimarenko v 77. minúte na začiatku 78. spálil, dá sa povedať, 200% šancu. Potom už nasledovala svedomitá príprava a teraz možnosť pre Martina Rimarenka. Tak toto bol súboj, keď Rimarenko musel o tú loptu zabojovať a nakoniec ešte tú odkrytú, poloodkrytú bránku hostí netrafil Tibor Slobodník.
ale prišiel záverečný hvist Balinta Kiša, ktorý nám na šťavničkách končí zápas medzi Banskou Bystricou a Ružomberkom. No a tzv. Derby cez kopec sa končí zaslúženou remízou 1-1. Bystrica, slušte teraz, čo pozerali sme, dobré výkony mali, ale tak chceli sme ich potrápiť, chceli sme vyhrať a možno im tú sériu tých víťazstiev prerušiť, ale tak je tá remíza a bereme ju. Po tom začiatku sezóny nepodarenom, po tom domácom zápase s Podbrezovou sme proste začali šlapať a začali zbierať body, takže určite aj tento bodík berieme. Myslím si, že bola aj dobrá atmosféra, naši fanúšikovia spravili, takže z tohto pohľadu dobrý zápas, ale no, zaslúžená remíza. Boli sme dosť pasívni, nedostávali sme sa do takých šancí, ako sme chceli a neboli sme takí nebezpeční v pokutovom území. A super, v druhom polčase dal gól a tým pádom si myslím, že naozaj taký remizový zápas. Sme šli až do poslednej minúty na víťazstvo, tak ako domáci. Myslím si, slušná atmosféra, slušný zápas. Čiže áno, berieme bod, chceli sme 3, ale musíme rešpektovať aj silu domácich. Ružomberok sa teda pomalšie rozbieha. Je ťažké predpokladať, ako to nakoniec s nimi dopadne, ale je to jedno z tých mužstiev, ktoré sa takisto chcú v tejto sezóne ako keby svojim fanúšikom rehabilitovať za to, že im záver vlaňajšie nevyšiel. Čomu by si ty pripísal ten rozbeh taký pomalý, len jedno víťazstvo? Tak odišli aj nejakí hráči zo základnej zostavy, to si treba určite povedať. Odišiel hlavný tréner, čo tiež je časokrát zásah do mužstva. Ťažko povedať, niekedy je to asistent, ktorý bol hlavný, Petra Struhára, zostal, dnes je hlavný tréner. Neviem, či to je akože normálne, alebo či to je tak často, lebo on si ho ako asistenta zobral so sebou, takže to sú také veci pre mňa niekedy ťažko na zváženie, ale oni museli vedieť aj tréner Tomko, že či to bere, ale musí to sadnúť. Tá kvalita určite je slabšia, ako bola minulú sezónu, keď si zoberieme, koľko tí hráči im odišli, ale budú mať čo robiť. Vidíme, že body im utekajú a možno Ružomberok predtým nastavil nejako latku vyššie, ale zatiaľ je to málo. Ale zaujímavé, o čom hovoríš, pretože presne taká istá situácia je aj na Záhori. Totiž to Skalicu momentálne vedie Pavol Majerník, ktorý bol asistentom predchádzajúceho trénera Juraja Jarabka, ale Majerník mal vynikajúcu jarnú časť, na lavičke Záhorákov zotrval a ťahá ich v tabulke hore. Proti Michalovciam chceli Skaličania jednoznačne zvíťaziť. Saraz dlhým nákopom hľada Janošika, tu si Skalica nepostrážila nabijajúceho Janošika. Janošik už na hranici 16-ky nedáva gól. V 7. minúte stretnutia chyba, ktorú urobili domáci a teraz snaha prelobovať brankára Lukša. Veľmi nepríjemný moment a bol tam zákrok Mateja Lukša, ktorý vytesnil loptu nad brvno. Teraz Janošiko, prudký center a tam nábeh viacerých hráčov v žltomodrých dresoch. Daniel Pavuk dáva gól! Prvý strelec Michaloviec v tejto sezóne sa volá Daniel Pavuk, ktorý otvára v 37. minúte skore stretnutia a je to, dá sa povedať, logickým vyústením toho, čo sme mali možnosť vidieť v doterajšom priebehu. Opäť Vlasko šikovne sklepol tu do druhého sedu. Matejo, gól! Nádherný gól, ktorý zaznamenáva Mateo, znamená vyrovnanie na 1-1 v 49. minúte bezprostredne po zmene strán. Prvá strela, ktorá mierí medzi tri hrde. Gaži uniká po pravej strane. Gažiho lopta, ktorú si spracoval Sobčík. Jao, prepadol. Bude to pokutový kop. Hlavný arbiter Michalo Čenáš nie príliš dlho váhal. Tak sledujeme, či Jan Vlasko premení pokutový kop. Jan Vlasko premieňa pokutový kop a skalický tým v 66. minúte definitívne otáča skôr vo svoj prospech. Skalica po troch výzdoch hlavného arbitra Michala Očenáša môže oslavovať. Určite to bolo lepšie ako tie predošlé zápasy. Držali sme loptu, mali sme pohyb, ukazovali sme sa. Vytvorili sme si šance, ako som povedal, bohužiaľ, že sme ich nepremenili, ale máme na čom stavať a ja verím, že to bude už len lepšie a lepšie. Prvý polčas sme sa moc hľadali. Asi nám vadí slnko, keď hrá, keď je vlastne slnko na ihrisku a druhý polčas zašlo a keby sme boli úplne vymenení. A zaslúžene si myslím, že ten druhý polčas sme to otočili.
Keď o výsledku zápasu alebo o víťazstve rozhodne pokutový kop, zväčša to vyvolá vášne na jednej aj na druhej strane. Inak tomu nebolo ani na Záhorí a najviac sa hneval tréner Michalovčanov Marek Petruš. Rozhodujúci bol druhý gól, o ktorom by som sa nemal vyjadrovať, ale musím, pretože to, čo som videl po zápase a na videu a po rozhovore brankára a so mnou, že sa hráča ani nedotkol a je tam odpískaný pokutový kop. Tak u mňa také veci bolia. Je to jednoznačne pochopiteľné, že sa cítia možno ukrivdení aj v zmysle tom, kde sa momentálne Michalovce nachádzajú a každý bod sa počíta. Oni nemajú žiadny, hoci príležitosti boli. Ten záber na penáltu alebo na pokutový kop pre teba ako útočníka, urobil by si to isté a myslíš si, že úplne nemal pravdu Marek Petru, že tam ku kontaktu došlo? Ťažko povedať z tejto pozície, či tam kontakt bol, nebol, ale je to taká skruma, že je to na vyhodnotení v rozhodcu, ale ťažko sa mi to z tejto situácie vyjadruje. Ešte keď brankár povedal, že do kontaktu nešiel, tak vždy väčšinou poviete, že nejdete k tomu trénerovi, sa bojíte niečo povedať, ale išlo im oveľa. Každý bod je dobrý, ako si povedal, v tej situácii, akej sú, tak pre nich až zlatý by som povedal, ale čo sme mali možnosť vidieť, mali 100% príležitosti a na tie veci, keby sa zamerali, tak si myslím, že mohli kľudne odchádzať aj s troma bodmi zo Skalice, lebo naozaj to boli niektoré 100% príležitosti, ale hľadajú sa a už je to nejaké to kolo, ktoré naozaj tie kola im utekajú a majú iba jeden bod, myslím si, že po tej v úvodnom zápase s Dunajskou Stredou, takže je to málo. Futbalisti Trenčína začali sezónu veľmi dobre, až na výbuch proti Žiline, ktorá im nasúkala 5 kúskov, ale inak hrajú futbalisti z Podhradu Matúša Čáka naozaj sympatický, útočný futbal a chceli bodovať aj proti Dunajskej Strede. Ľavého krídla, kde je Kozlovský, ten má proti sebe dvojicu proti hráčov. Kozlovský je v pokutovom území, späť na prihrávka Kupusovič, nie je to gól! Famózny Mark Činger v momente, keď bol prekonaný Alexander Popovič. Nakopávaný pas na Soareša, ten bude rýchlejší ako Risanis. Pozor teraz na tento zákrok hraničný na čiare, ktorá vyznačuje pokutové územie. Soareš naplno preukázal svoju rýchlosť, keď tam dokázal prešprintovať Anzuanu. Vidíme, že ten absolútne vypustil ten súboj so Soarešom. No a v 23. minúte má zarobené na červenú kartu. Presne tak hlavný arbiter Boris Marhevka poslal Risanisa pod sprchy a podľa toho, čo sme videli z opakovaných záberov, absolútne oprávnené. Gajdoš pravačkou loptu točí smerom od brany, naskočil tam najvyššie Taras Bondarenko, ale fantastický zákrok Alexandra Popoviča. Trenčania sa dokázali ubrániť. Gajdošov pás na Hilleryho Gonga, teraz budeme sledovať bežecký súboj na opačnej strane. Gong nebol ale rýchlejší ako Dimu, spätná prihrávka na Suareša, tento mal na pravačku, ale 100% príležitosti prepálil bránu Alexandra Popoviča. Aj na Suareš proti sebe má. No a na Anzuanu Soarešov, mekučký oblúčik, nedokázal loptu prepasírovať k Ibrahimovi, ešte nepríliš vydarený strelecký pokus Gonga, ale Trenčania stále na lopte. Ibrahim. Matúš Kmeť, ktorému nabil. Ibrahim a Trenčania idú do vedenia, 69. minúta a Matúšovi Kmeťovi to v tejto sezóne konečne padlo, k jeho 5. asistenciám pridáva premiérový gólny Keligi. Rahim Ibrahim sa tam zrazil s hlavou Christiana Herca, tak v 82. prišla druhá, ktorá sa logicky mení na červenú. Trenčania v Podbrezovej práve v nadstavenom čase v 94. minúte vyrovnať dokázali. Avšak v Dunajskej Strede sa to okolo neskôr nepodarilo a Trenčania zvíťazili najtesnejším možným rozdielom vďaka presnému zásahu z kopačky Matúša Kmeťa 1-0. Hlúpa červená karta Spirosova, ktorý nás dostal do náročnej situácie, ale chalani aspoň bloku do konca polčasu vykrývali dobré priestory, ale neboli sme nebezpeční. Sice to upracovali, chalani odmakali o jedného menej, ale nie je ľahké tu hrať vo vyrovnanom stave na tej ploche, kde sú domáci na to zvyknutí a o jedného menej to bolo ešte náročnejšie a preto ten jeden gól domáci to zvládli. Teší ma, že sme DAC prestrieľali 20-1 a aj počet divákov, ktorý každý zápas narastá. Takisto sme radi, že máme v týme aj reprezentantov.
Je to presne tak. Matúš Kmeď dostal prvú pozvánku do seniorskej reprezentácie Slovenska a po strelenom góle tak zažíval obrovskú radosť. Ja som bol hotový, ešte ma dali na nomináciu vedľa Škriňara, takže dozvedel som sa to v podstate pred tréningom, ale stále som si nebol 100% istý, kým to nebolo oficiálne. Ja to stále neverím, zajtra keď uvidím tých hráčov, tak si asi najprv popýtam podpisy. Tam je veľa dobrých futbalistov, to sa nedá vybrať. Od Hamšíka. Áno, Hamšík hľadá svojich nasledovníkov, možno Matúš Kmeď nehrá práve na tom poste, na ktorom žiaril Marek Hamšík, ale podstatné pre ňoho je to, že sa dostal do národného tímu. Trenčín sa bije so Žilinou o prvú priečku, to je také deja vu spred pár rokov, pretože už je to nejaký čas, čo Trenčania boli hore. Presne spomienka, pár rokov dozadu, pár teda dosť. A je to niečo iné, čo vidíme teraz zo strany Trenčína, ako sme boli posledné roky zvyknuté, väčšinou to bola druhá šeska, v podstate boj o nejakú záchranu, dokonca aj nejaké baráž tam, takže začali zatiaľ veľmi dobre a počuli sme aj trénera, ktorý povedal, že každým zápasom pribúdajú ľudia, takže ak sa aj ten štadión bude pomaličky plniť, tak to bude len prospešné pre nich, bude sa im lepšie hrať a podaj by tak im šlo im ďalej. V Dunajskej strede je úplne iná situácia, pretože extrémne rýchlo vypadli z Európy a nedarí sa im využiť ani tú situáciu, že top favorit, ako je Slovan, je schopný strácať body alebo nehrá najoptimálnejšie, že body stráca unavená Trnava, ale Dunajská ich nezískava. Pozrite sa, čo sme zachytili po zápase. Joana Anzuana sa tam dostal do konfliktu nie s tými ľuďmi, ktorí ho zastavovali, ale zrejme s vlastnými členmi Dunajsko-stredskej výpravy a zachraňoval tam situáciu aj Robert Rybníček. Nevyzerá to úplne optimálne. Tak toto sú nie situácie, ktoré radi vidíme a to si hlavne musí vyriešiť klub, ktorý je hlavným, ako ktorý je najviac videný, ak váš hráč niečo takéto robí, tak vy ste hlavne ten, ktorý máte za to zodpovednosť. Ale tá situácia, presne ako si povedal, vidíme Trnavu, ako sa trápi, Slovan, ako sa trápi v našej lige a presne sme si mysleli, že toto bude situácia pre Dunajskú stredu, keď bereme tú minulú sezónu, že vystrelia hore a už si budú potom vypadnutí pripravovať svoju ligu, ale vidíme pravý opak a myslím si, že Dunajská je v obrovských problémoch. A hlavne po tých odchodoch Kalmara, Krestoviča ešte viacej. To bola zrejme posledná vzrušujúca v úvodzovkách situácia na starej tribúne, ktorá slúžila 50 rokov a Trenčania sa s ňou idú vysporiadať, aby mali celý štadión skompletizovaný. My ideme kompletizovať aj dôležité udalosti, ktoré sa odohrali v Košiciach. Nemá na starosti on, ale Adam Brenkus, ktorý posiela nepríjemnú loptu na Kiru. Skočila. Lopta do pokutového územia. Medved predĺžil. Toto bola najväčšia šanca doterajšieho priebehu. 16. minúta. Jean Medved. Fabiš, centrovaná lopta. Dučak sa k zakočeniu nedostal. Pozor ešte na Faška, ktorý vystrelil. Výborný Slávik Medved. Jeho strela zblokovaná. Štartovaný Mizerák, ale jeho pohyb zachytil Moško. A Faško bol tým hráčom, ktorý sa dostal k lopte. Fabiš, páde Medved, mohol zakončiť a prekopol loptu z metra. Matej Slávik zakročiť nemusel a Jean Medved vie, že takéto situácie sa jednoducho musia premieňať. Turčák, lopta do pokutového územia a zakončená gólom. Grešák posiela domácich do vedenia. A Vion má oči preplač v tomto momente, pretože toto sú situácie, z ktorých Košice vedia a aj udreli. Centrovaná lopta Brenkusa, tam je Čerepka, aj poslal loptu naspäť do peťky. Gona môže zakončovať, tečovaná lopta Grešákom, nasledovať bude rohový kop. 75. minúta, landing Saňa sa dostal k lopte cez Matúša Čonku. Dokázal aj zacentrovať, toto bola výborná lopta, ešte lepší Slávik, nebezpečenstvo však. Košická ofenzíva vylámala zuby na tomto mužovi, Matejovi Slávikovi. Štandardná situácia, Tomáš Ďubek je exekútorom. Posiela loptu, ale len na Jana Kriváka. Baláš zakončil z druhej vlny. A toto smrdelo nebezpečenstvom pre bránu Matúša Kíru. A Matúš Kíra loptu ani nemusel odkopnúť na to, aby Martin Dohal ukončil dnešný zápas.
Som Luky mu povedal, keď prišiel sem, tak som povedal, že ešte ťa naučíme dávať góly a zatiaľ sa to spĺňa, takže dúfam, že ich bude dávať ešte viacej, ale áno, Žan mal tých šancí dostatok dneska, aspoň jeden, dva góly tam mali byť. Ešte v Žiline, ale to už bolo asi 10 rokov zadu za Ružomberok, alebo 12, alebo 13, už neviem, musím pamätať. Som hlavne rád, že sme to zvládli ako tým, ako musel, že máme 3 body a už sa lepšie na tú tabuľku pozerá, keď tam máte 7 bodov. My s efektivitou sa boríme od začiatku súťaže, hej. Bohužiaľ, dnes sa snažili tam dostať aj Filipa Balaja do toho zápasu, ale chýbali mi tam zase centrované lopty. Verím, že to bude lepšie, verím, že na to budeme lepšie sebavedomie, viac si budem veriť a budú pribúdať či už góly, alebo nejaké lepšie štatistiky a hovorím, aj v tabulke pôjdeme vyššie. Košice vyhrali druhýkrát v rade a rozbiehajú sa teraz už podľa svojich predstav. Naopak Vion sa trápi a tak by mu mal veľmi pomôcť Filip Balaj. Pozrime sa na to, aký to bol Filip Balaj, keď odchádzal z našej najvyššej súťaže práve z dresu Vionu. Mal 16 gólovú sezónu, takže ozaj extrémne dobre mu fungovala spolupráca vtedy s Davidom Hrnčárom. Ďuro, čo si myslíš, môže to byť rovnaký comeback, vieš to posúdiť, je to tvoj post, alebo je to práve ešte zložitejšie, stále má ale ideálny vek. Nemal by byť problém, ak bude mať dobrého asistenta? Presne, je to hráč, ktorý je závislý na dobrom podrotovom hráčovi a respektíve na dobrom krídelníkovi, ktorý bude mu dávať dobré centre typu Hrnčár, ktorý ho absolvoval alebo teda čapoval mu tie centre každý zápas. Takže to je typ útočníka, ktorý sa neotočí a nespraví troch hráčov a pôjde sám na branu, ale on potrebuje lopty, či už dostáva z tej podrotovej situácie alebo z tých krajov. Počkáme si, ako to dopadne. Zatiaľ odohral iba 45 minút. Z tohto stretnutia sme vybrali aj moment kola. A o ten sa postaral skutočne Lukáš Grešák, pretože sám to síce nevedel, ale my sme to teda dohľadali a je to jeho prvý gól najvyššej slovenskej súťaži po 11 rokoch, viac než 11 rokov, pretože naposledy skóroval 3. marca 2012 ešte za Ružomberok proti Žiline, takže gól si pamätal dobre a roky sme mu upresnili. Toto je moment kola. Bude z Grešáka strelecký žolík, alebo si myslíš, že zás bude čakať, no už asi nie 10 rokov? Ťažko povedať, ale on má inú funkciu na ihrisku. Tréner Šoltis vie, prečo si ho vybral a veľmi dobré aj obdobie mal teraz v Olomouci, takisto predtým v Trnave, takže on nie je typ hráča, ktorý bude v štatistikách gólových, ale proste je to ten typ, ktorý čistí ten priestor pred tými obrancami, pred tými strednými obrancami a to je jeho funkcia. Lukáš Grešák, keď už si spomenul tú Trnavu, naozaj je jedným z mála pamätníkov, aj keď už v inom drese, kedy hrala Trnava naposledy pohárovú súťaž v skupine Európskej ligy. No a dnes možno zagratuloval bývalému klubu k tomu, že sa tam Trnava dostala. Ako sa ale Spartak vysporiadal s tým, že mal krátky čas na regeneráciu a proti sebe mužstvo, ktoré sa mohlo vrátiť na čelo tabulky, na to sa pozrime pri zostrihu zo vzájomného stretnutia Trnava-Žilina. Zango necentroval, prehodil si to na pravačku, ešte raz ľavá noha, cielená prihrávka Štefánikovi. Štefánikova strela zblokovaná, ešte Šulek. Tretia dobrá príležitosť Spartaka Trnava v úvode tohto stretnutia. Štefánik. Dobrý center na procházku a vynikajúci Ľubomír Belko. Tak až do 48. minúty sme museli čakať na prvú naozaj vážnu príležitosť Spartaka. Teraz to Billy Mandelom veľmi uľahčila žilinská defenzíva. Štetina. Štetinov center. Ristovského nožničky. Tak keď som ho predtým karhal za to, že mu chýba sebavedomie, tak ho teraz ukázal v celej svojej kráse a vyslúžil si potlesk celého štadióna tu v Trnave. Center na prednú žrťkám sa natlačil Andrej Stojčevský a Žilina vyhráva 1-0. 59. minúta stretnutia, výborný nábeh macedónskeho stopéra, ktorý po tom, čo v tejto sezóne už skóroval v konferenčnej lige pri postupe cez Levadiu Tallinn, presadil sa aj v Nike lige. Pri takomto stave Trnava potrebuje zbierať body aj v lige. A teraz ale veľká hrúbka Lukáša Štetinu. Henry Hatov strieľí pred bránu a Žilina dáva druhý gól po 2 minútach. Tak sme vychválili Lukáša Štetinu a následne prišiel obrovský skrát skúseného stopéra. A Henry Ado dáva svoj 4. gól v tejto sezóne. A
dneska ten zápas bol pre mňa náročný, ale pre každého, pre všetkých bol náročný, pretože ten pohyb a výkon nebol od nás ideálny. Máme tu ešte domáci pohár, ligu a európsku ligu. Nie je to jednoduché hrať na prakticky troch frontoch, takže musíme to nejak dať dokopy. Možno si k tomu k niečomu sadnúť teda a na niečo prísť, aby sme to zase dobre nadstavili. Hlavne prvý polčas bol veľmi náročný, kedy bolo to také dosť vyrovnané a my sme si ani moc nejakých šancí nevytvárali a domáci si myslím, že hrozili z nejakých štandardiek, ale našťastie sme to ustali a druhý polčas sme to otvorili štandardkou a už sme to ubranili. Myslím si, že to začalo nejako fungovať, ale proste nesmieme zaspať a musíme pokračovať ďalej. Lukáš Štetina bol teda smoliarom okamihu, pretože zle načasoval svoj výskok pri bránení strelca druhého gólu, ale napriek tomu verím, že príjme našu gratuláciu k tomu, že sa mu v noci narodil syn Timotej. Želáme teda veľa zdravia a určite radosti na všetkých frontoch. Trnava nepotvrdila možnou úlohu rozbehnutého tímu, ale ako povedal Michal Gašparík, futbal neoklameš a keď zle beháš a nevládzeš, tak asi Žilina je mužstvo, ktoré ťa dokáže najviac vytrestať, pretože tá sa práve v tomto cíti ako ryba vo vode. Presne, Žilina je v tom doma, veľmi dobrí mladí chlapci, pohybliví. Ale aj napriek tomu, myslím si, že Trnava hlavne ten prvý polčas mala situácie, z ktorých minimálne 1-2 krát musia skórovať a ten zápas by bol úplne iný. Potom nezachytili tú štandardnú situáciu a prišla jedna chyba, ktorá proste bola viditeľná od Štetinu, ale to patrí tiež k tomu futbalu, ale jednoznačne Trnava mala prvý polčas byť gólová a bolo by to úplne inak. Trnava je dvojnásobný víťaz slovenského pohára z posledných dvoch sezón, takže je to ich taká, povedzme, že dominantná súťaž, alebo tam berie trofeje. Teraz si bude cez reprezentačnú prestávku dohrávať zápas slovenského pohára v Šuranoch. Je tam jednoznačný favorit, ale myslíš si, že oni majú hierarchiu, alebo že si už stanovia chronológiu dôležitosti? Tak, už 100 rokov klubu chceš znova aj titul. Tak samozrejme, že ten titul je vždycky priorita, ale Trnava je zaťažená na ten pohár, aj keď tam raz mali trénera, ktorý povedal, že to je malý nepodstatný pohár. Ale myslím si, že práve po príchode trénera Gašparíka sa do toho zamerali a vidíme, že ľudí to dosť pobláznilo a ten pohár je pre nich dôležitý, ale vždy to najviac, čo je ten titul a tá liga je strašne dôležitá, ale bohužiaľ, teraz im uteká trošku vlak v tej lige, lebo bojujú na viacerých frontoch, ako spomínal aj Lukáš Štetina. Som zvedavý, ako sa s tým vysporiadajú. No a na záver vám ponúkneme ešte skrátený záznam aj zo zápasu dvoch mužstiev, ktoré minulú sezónu vzájomným duelom otvárali a vtedy Podbrezová zaskočila bratislavský Slovan, pretože ho doma zdolala. Určite tento ambiciózny tím prišiel bojovať o všetky tri body aj dnes na tehelné pole. Grešák teraz bude chýbať svojim spoluhráčom po kutovom území. Paušeková práca po ňom. Tigran Barsegian znovu jeho ľavačka. Strelecký pokus výstavný, ktorý končí za Richardom Ludhom a slovanisti zásluhou Tigrana Barsegiana v 22. minúte idú do vedenia. Na ľavej strane s 11-kou, pred nimi Ďatko, 4 Oravec, 15 Páraj. Pozor teraz ale na tento čarovný zákrok Boriana. Vďaka gólu Stojčevského a Ada zvíťazili v Malom Ríme 2-0. My sa venujeme koncovke strelca, ktorý je sám pred Richardom Ludom. To nie je možné. Stále Barsegian, proti nemu trojica futbalistov bordových dresov. Barsegian si to znovu posadil na ľavačku. A takmer si pripísal druhý gól v dnešnom zápase. Sinora, tomu sa to podarilo sklepnúť, lopta končí v sieti, krížny strelecký pokus, 78. minúta, Mark Asinor, 1-1. Takú tú šancu im dávajú hráči Slovana svojim slabým pohybom. Kuzma sa o to aj postaral, 87. minúta, zápas sa síce ešte v žiadnom prípade nekončí, ale železiari dokázali stretnutie otočiť. Malista, ktorý mal najviac gólových prihrávok v minulej sezóne a gólovú prihrávku si pripisuje aj na konci 92. minúty. Slovanisti vyrovnávajú proti Podbrezovej. Tak toto je fantastické stretnutie s vyvrcholením aj v nadstavenom čase. Trošku zvláštne, tak chrbtom k bráne tú loptu posúval. Ale Slovanisti dokonca môžu na tehlnom poli aj zvýťaziť. Neskutočná otočka. 94. minúta, tak to je neuveriteľný záver zápasu medzi bratislavským Slovanom a Podbrezovou.
Ale asi najväčší smutok, aký som zažil. Momentálne prežívam neskutočne smutné pocity. Som strašne sklamaný. My hráme takýto krásny zápas so Slovanom, kde ich so všetkou úctou musím povedať, že sme ich tlačili 90 minút. Dáme gól na 2-1, neviem, v 88. minúte a my si ho proste ten zápas prehráme. To sa proste nemôže stať toto. Ďakujem mužstvu, že aj pri tom, že sa nám nedarilo, ale mali sme za stavu 1-0 zvrátiť zápas, alebo za stavu 1 mali sme veľké šance a naopak dostali sme gól na 2-1, ale ku koncu mužstvo ukázalo morálnu silu, že vie bojovať a že si to vážim, hej, že zvrátili sme ťažký zápas, ktorý bol už beznádejný. Skutočne veľmi náročný duel, ale slovanisti ukázali v tomto prípade ohromnú bojovnosť a možno niekoho prekvapí, že to bol Tigran Barsegian, ktorý je síce skvelý futbalista, ale niekedy vieme v tom slovanistickom týme nájsť oveľa väčších srdciarov ako je on, ale dnes to teda vyšlo jemu. Tak určite on nepatrí medzi tých, tiež medzi tých srdciarov, ktorých najväčších bojovníkov, ale tú lavačku má výbornú. Častokrát sme to už videli, ale stále by sme čakali od neho viacej. Na to, že to je cudzinec, je to nejaký legionár a mal nejaké to meno PR okolo seba, keď prichádzal. Takže ale dobre, dnes pomohol tomu Slovanu. Pomohol tomu Slovanu takisto ako aj Kaši a myslím si, že určite na toho kvôli tomu to obral tréner Weiss. Tým, že Slovan je naozaj v sérii 5-krát majstrom, že sa mu podarilo druhýkrát po sebe dostať do skupiny Európskej konferenčnej ligy, možno trochu prekvapil transparent, ktorý sa objavil na štadióne a možno ani nie, keďže veľa fanúšikov len veľmi ťažko dokáže prijať tú zahambujúcu prehru v poslednom stretnutí. Čo ty na toto? Tak vždy to je ťažké. Vždy po takom výsledku, ktorý bol naposledy v pohári, niečo príde a nie, tréner Weiss stále hovorí, aj keď bol na tlačovke, že nie je jednoduché v Slovane pracovať. Proste nie je tam jednoduché trénovať, nie je tam jednoduché hrávať. Slovan je nejaká tá značka a vždy musíte mať nejakú tú zodpovednosť, keď ten znak máte na sebe. Takže samozrejme musia si z toho vyvodiť dôsledky, či už vedenie, všetko okolo toho. Takže ja sám som zvedavý, čo nás čaká do budúcna, čo to prinesie po tomto transparente, po tom vypadnutí, respektíve nepostúpe do sklamaní, nepostúpe do tej Európskej ligy. Takže určite tam majú čo robiť. Aj my sme mali čo robiť, aby sme vybrali zostavu kola, pretože chceme do nej objektívne zaradiť vždy tých najlepších hráčov. Tak to vyzerá po kole, po ktorom nasleduje reprezentačná prestávka. V bráne teda Popovič z Dunajskej Stredy, aj napriek tomu, že body na Žitný ostrov neputovali. Stojčevský, Krivák, Metosu, obrancovia. Grešák, Duga, Bariš, Sauer, Stred. A vpredu strelci Barsegian, Bobček a Ado. Ukážeme vám aj tabulku strelcov, kde sú traja kanonieri so 4 gólmi, ale na prvé miesto sme zaradili Henryho Ada, pretože má o jeden zápas menej, takže je to spravodlivé. Kováčik sa drží na streleckej vlne. A Rahim Ibrahim ťaha Trenčanov so 4 gólmi. Tabuľka po 6. kole, aj keď nekompletno, pretože napríklad Slovan má o 2 zápasy menej, takže ak by v nich bodoval naplno, mohol by už stíhať Žilinu, ale to všetko je na hráčoch Slovana, ktorí sa teda dostali do hornej šestky, odsunuli pod seba Skalicu, dole sú aj nováčikovia z Košíc, Spartak, Ružomberok, Vion a Zemplín, ale vidíte, že nie každý má všetky zápasy. Každopádne Vion a Zemplín sú posledné dve mužstva, ktoré ešte v tomto ročníku nevyhrali. Ako vyzerá program 7. kola? Podbrezová hostí Skalicu. Po reprezentačnej prestávke, to je dôležité pripomenúť, Emeška Žilina hrá z Duklou Banská Bystrica, Ružomberok Košice, Zlaté Moravce Trenčín, Michalovce Spartak Trnava, no a šlágrom je jednoznačne duel Dunajskej Stredy a bratislavského Slovana. Reprezentačná prestávka, Juraj, to je téma na stručnú odpoveď. Myslíš si, že budú padať hlavy? Že sú tam ašpiranti na to, aby končili povedzme tréneri ako Cifranič alebo Petruš, ktorí nemajú víťazstva? Či sa môže zatriasť aj lavička pod Adrianom Gulom? Tak častokrát to tak príde, že tá prvá reprepauza je taký signál toho niečoho, že vedenie musí urobiť a myslím si, že hlavne v Michalovciach je to o tom, že by mali doplniť kader, lebo tá kvalita je tam naozaj slabá, si myslím. A čo sa týka ďalších mien, ťažko povedať, vždy si to, keď to poviem tak slušne, odkašle ten tréner. Ťažko vymeníte viacerých hráčov, ale
Určite je priestor na to, aby nejakým zmenám prišlo. A hlavne v Dunajskej strede by to bolo obrovské riziko pred kľúčovým zápasom, možno jesene proti Slovanu, kde sa vedia chytiť, vedia sa nakopnúť. Ďakujem veľmi pekne za postrehy aj k plánovanému a po pauze nachystanému 7. kolu Jurajovi Piroškovi. Ďakujem pekne. A nás čaká pravidelný súboj expertov. To je lahvodka, v ktorej si to rozdávajú bookmakeri Nike a naši hostia. Takže najskôr si môžeme bilancovať ten, ktorý zviedli Ladislav Molnár a Jozef Petko. Tam je to nerozhodné, pretože nikto neodskočil superovi, aj keď sa nezhodli vo všetkých zápasoch, ale zhoda v konečnom skóre je. No a skôr nás zaujíma to, ako si ty, Juraj, poradíš pri tipovaní 7. kola. Tvojim vyzývateľom je silný konkurent, pretože je ním Rišo Slušný. Takže pozrime sa na váš výber favoritov pre jednotlivé zápasy. Podbrezová Skalica, tam sa zhodujete na jednotke. Podbrezová bude zrejme stále napálená z toho, čo jej ušlo dnes. Ja si myslím, že určite áno. A ako sme videli aj v tom rozhovore, tak to sklamanie bolo obrovské. A hlavne kvôli tomu si myslím, že dajú do toho všetko. Ružomberok Košice. Neveríš Ružomberčanom? Myslím si, že Košice po tých dvoch výhrach po sebe chytili aj také sebavedomie. Trošku sa už aklimatizovali v tej líge. A myslím si, že môžu tam určite niečo uhrať. Žilina Dukla, bude to otvorený ofenzívny zápas? Bude to možno príležitosť pre Roba Polievku, ktorý sa vráti z reprezentácie a Dukla ho bude chcieť mať zdravého, aby pod Dubňom troška pribrzdili Šošanov? Určite áno, ja si myslím, že nás tam čaká zaujímavý zápas, ofenzívny zápas, takže to bude určite aj pre diváka veľmi, veľmi dobre. Vion Trenčín, Trenčanov, aj možno podľa tohto typu, ty už vidíš v top 6? Sú v pohode, ide im, treba to povedať a myslím si, že teraz akože sú rozbehnutí, Kmeď je do reprezentácie, vráti sa so sebavedomím ešte, takže ja si myslím, že ten zápas by mali zvládnuť. No a možno, že vedenie Dunajskej stredy si zavolá celý realizačný tým a pred zápasom so Slovanom povie, máte čas na prípravu a tento zápas musíte vyhrať. Angličania používajú must win game a pre zotrvanie ľudí, ktorí ťahajú Dunajskú stredu, zrejme tak nejak to asi bude vyzerať. Niekedy je futbal je strašne jednoduché. Niekedy takéto jednoduché veci, ako si aj ty povedal, sú majú veľakrát dobrý vplyv na to, takže niekedy menej je viac a v jednoduchosti je krása, takže si myslím, že niekedy je naozaj sa treba iba uzamknúť a proste ísť do toho a dať do toho všetko a vtedy to ten super bude mať oveľa ťažšie. Ďakujem veľmi pekne. Dnes bol mojím hosťom Juraj Piroška a tak ako zápas, ktorý sme ponúkli priamo v prenose, aj magazín Gól si určite užil. Určite áno, ďakujem ešte raz pekne. A my budeme veľmi radi, keď opäť príjmeš naše pozvanie. Pozveme vás aj na 7. kolo Nike ligy, ale to až po reprezentačnej prestávke, v ktorej logicky budeme držať palce nášmu národnému tímu. Takže zatiaľ všetko dobré a pri Nike lige opäť dovidenia.